V Námestove bolo športové a charitatívne podujatie Beh pre správnu vec. Akciu, ktorá prilákala niekoľko stoviek ľudí, podporila aj osobnosť slovenského hokeja. Občianske združenie Spojme sa pre Oravu pokračovalo v novej námestovskej tradícii. Športová aktivita prilákala aj tento rok viac ako 100 účastníkov. Na štart sa postavili všetky vekové kategórie nielen z Námestova, ale i z okolitých obcí. K celkovej atmosfére preteku prispelo i počasie. Minulý rok, čo bol prvý ročník, tak dopadlo to naozaj veľmi dobre, bola to pre nás veľká motivácia a videli sme, že robiť takéto akcie má zmysel, našli sme si nové deti, každý rok to chceme venovať niekomu inému a baví nás to robiť. Je to spojenie športu s dobrou vecou, pomocou pre druhých a takáto akcia v Námestove nie je, tak nás to baví držať sa toho a ísť každý rok a stále niečo vylepšovať. Čo sa týka toho behu, tak vidno, že tí ľudia majú záujem o beh. Pretože prídem na prvý ročník 100, teraz možno 120 viac bežcov, aj v tomto horúcom počasí, takže to znamená, že tí ľudia chcú behať a páči sa im takéto podujatie. A čo sa týka tej charity, tak stále sú tu ľudia, ktorí potrebujú pomoc, a kým my máme nejakú možnosť im pomôcť, alebo vieme niečo takéto zorganizovať, tak prečo to neurobiť? Beh pre správnu vec nebol určený len samotným účastníkom, ale i dvom chorým deťom z Námestova. Výťažok z podujatia tak poputuje na ich liečbu. Podporu im vyjadrili aj námestovskí podnikatelia. Som z toho dosť dojatá, že sa toľko ľudí pre mňa aj pre môjho kamaráta Maximka zišlo a rozhodlo sa nám pomôcť tým, že zabežia tento krátky maratón. Asi kebyže chodím, tak by som to spravila tiež pre niekoho. Ľuďom, ktorí sa tohto zúčastnili, patrí strašne veľké, obrovské ďakujem a strašne si to vážime. Trať merala opäť 4,2 kilometra. Výškový rozdiel medzi štartom a najvyšším bodom bol 160 metrov. Bežci prešli takmer celé mesto. Obdivuhodné boli výkony detí. Tie nezaostávali za svojimi dospelými súpermi. Trasa bola ťažká, ale zvládol som to, došiel som do cieľa. Som tu prvýkrát a vnímam toto podujatie ako veľmi dobré. Počasie vyšlo organizátorom, beh bol skvelý. Možno by som pridal jednu občerstvovačku na tras, keď je takéto horko. Ja si myslím, že na Orave takéto akcie chýbajú a konečne sa to začína nejako organizovať. Trasa bola podľa mňa dosť krátka na to, že behávam trošku viacej, ale pre tých ostatných to bolo super. A išlo sa okolo môjho domu, takže to bolo úžasné pre mňa. Rodičia ma trošku podporili, takže sa mi to páčilo. A dúfam, že to v Námestove bude mať vždy tradíciu a nájdu sa, lebo takých ľudí a takých detičiek, ťažko chorých je tu dosť. Takže myslím si, že má to veľký význam. Určite budem prítomný na každom ročníku, keď budem môcť, lebo je to výborná myšlienka vlastne. Jedna vec, stretnú sa tu ľudia, ktorí majú radi šport a hlavne myšlienka podporiť vlastne tie rodiny. Súčasťou programu boli hudobné vystúpenia či tombola. Pre všetkých bolo pripravené občerstvenie. Preteku sa zúčastnil aj slovenský hokejista Richard Lindner. V závere podujatia nechýbala ani beseda s týmto úspešným športovcom. No je to super. Ja obdivujem ľudí, ktorí naozaj sa do takýchto akcií angažujú. Aj som si trochu zašportoval, musím povedať, že som veľmi dlho nebežal, takže napriek tomu, že som prestávku nemal počas toho behu, lebo aj detičky okolo mňa, ktoré behali, som si vravil, že keď to vydržia, oni musím sa aj ja zaťať a takže som to na jeden šup prebehol a som rád, že som sa toho zúčastnil. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.